Tento diel magazínu MŠK vám prináša Autobeky na Košickej ulici v Žiline. Úspešná dražba dresov pomohla tým najmenším. Tak ja som rád naozaj, že sme sa rozhodli takto pomôcť. Futbalový sviatok našich mladíkov. Odohrali zápas s Manchesterom. Čo hovoríš na anglickú tvrdosť? Je to cítiť. Do novej Kie sme nasadli s Maťom Králikom. Kebyže to tak seba kriticky zhodnotí, že aký si šofer? Výborný. Reštaurácia Západná sa teší spokojným zákazníkom. Jedlo zatiaľ všetci chvália, takže sme na dobrej ceste. Zapojte sa do súťaže o auto na víkend. Ten posledný ligový zápas poslednej sezóny sme odohrali v bielých dresoch v Michalovciach. Bola to taká netradičná farba, takže sme sa rozhodli, že ich skúsme vydražiť. A ľudia sa toho chytili, vyzbierali sme celkom peknú sumu. Zápas s Michalovcami síce dopadol pre nás nešťastným výsledkom, no napokon sa vďaka dražbe dresov všetko na dobré obrátilo a mohli sme spoločne s vami venovať 1458 eur oddeleniu pediatrie Fakultnej nemocnice s poliklinikou v Žiline, ktorou sme prispeli na nákup EKG prístroja. Tento stroj je posledná generácia, to znamená, že je veľmi kvalitný, prenosný. Budeme ho používať pri tých najťažších stavoch u detí. Umiestnime ho na jednotke intenzívnej starostlivosti, to znamená, tam sú najťažšie choré deti. To je teda preto aj sme forsírovali takúto kvalitu. Tak ja som rád naozaj, že sme sa rozhodli takto pomôcť týmto detičkám a naozaj podľa mňa z našej strany nie ničo riešiť, my rád pomôžeme a verím tomu, že naozaj, že to není posledný krát, ale že tá spolupráca bude pokračovať a od nás je podľa mňa najmenej, keď sa takto niečo vydraží od nás alebo podarí získať nejaká finančná hotovosť na takúto pomoc. Tak sme radi, že deti nám fandia a samozrejme treba hlavne poďakovať ľuďom, ktorí sa teda zúčastnili tej dražby a ich peniaze vlastne pomohli zakúpiť tento prístroj. Najvyššími sumami ste prispeli do zbierky za dres nášho kapitána Viktora Pečovského a za dres teraz už hráča Borussie Mönchengladbach Laciho Beneša. Chcem poďakovať aj pri tejto príležitosti futbalistom MŠK Žilina, ktoré teda si spomenuli na nás, no a týmto spôsobom nám pomohli. A veľmi nám pomohli, lebo tie naše prostriedky sú predsa len obmedzené a nedúfali sme, že tak kvalitný stroj by sme sem mohli dostať. V poslednom októbrovom týždni bol malý sviatok pre našich mládežníkov, ktorí odohrali zápas s U17 Manchester United v rámci ich jesenného tréningového kempu na Slovensku. Som povedal chlapcom pred zápasom, že hrávajú reprezentačné zápasy a v každom takom zápase sa súboje na doraz, v podstate každý sa tam vyžmyká, všetko sa hrá vo vysokom tempe, nie je čas ani na prebrať loptu, takže musia proste pracovať na každom tréningu, na prvom dotyku, rýchla práca s loptou a si myslím, že tento zápas v podstate ukázal aj nám, že ktorý hráč na čo má a si myslím, že vybraná skúsenosť pre hráčov. V čom vidíš najväčší rozdiel medzi slovenskými mužstvami a mužstvom ako je Manchester? Boli veľmi kľudní, rýchli s loptou, boli dynamickí a tvrdí v súbojoch. Oproti slovenským súperom si myslím, že oveľa lepší. Škoda toho gólu, vlastne čo sme dostali do počasu. Takisto za stavu 1-1, myslím, že mali sme veľmi dobrú príležitosť s Rolandom Gerbeničom, keby premenil na 2-1, možno ten zápas sa vyvíjal úplne inak a my sme z protiútoku dostali v podstate gól na 2-1. Druhý počas sme trošku prestredali, mali sme problém hlavne defenzíve, že sme nezachytávali rýchlych útočníkov supera a z toho vlastne premenili tie šance, čo mali. Boli to, je to prehra ako každá iná. Myslím si, že sme nemali sme prehrať až tak vysoko. Výsledok 4-1 bol pre Šošanov krutejší ako samotný výkon, ale všetci sa zhodujú, že to bola výborná skúsenosť. Ako videl svojho súpera brankár Červených Diablov? Tak prvý polčas MŠK Žilina, veľmi, veľmi kvalitný výkon, ofenzívny. Oni sa neboja hrať, tým sú známi vlastne. Potom v druhom polčase už sa to ukázalo, že v Manchestri sa troška viac trénuje a troška už odpadli chlapci zo Žiliny, ale páčilo sa mi, že vždy sa tlačili dopredu a chceli hrať otvorený futbal. Čo možno rozhodlo? Rozhodlo naše chyby, zbytočne sme im nahrali na góly a oni to len doklepli do brany. Aj
Ste si stihli vymeniť dresy, lebo ťa vidíme v Žilinskom? Bohužiaľ nestihli, takže nemáme nič. Chlapci naši si myslím, že ukázali sa v dobrom svetle a verím tomu, že ešte budú napredovať ďalej. Významnú spoluprácu sme uzavreli so značkou Kia prostredníctvom predajcu Autobeky. Tí motoristicky pozitívni z nášho tímu neskrývajú radosť. Ako som počul aj prejav vlastne pána majiteľa Autobeky, tak ctia tiež určité hodnoty a mne sa to veľmi páči a ja verím, že tá spolupráca bude úspešná a bude naplňať nielen samozrejme našu kabínu, našu šatňu, náš klub, ale bude naplňať aj ich tým, že sa budú môcť o našu značku a o naše hodnoty takisto oprieť. Odteraz nás už veľmi ľahko spoznáte aj na cestách. 15 nových tátošov pribudlo do vozového parku MŠK Žilina a na jednom z nich sa vozí aj hlavný tréner. Ja som vždy potom túžil, aby sme dali aj na našu značku von, pretože je to silná značka, je to veľmi sympatické, takže ja som rád, že môžem takisto byť súčasťou toho projektu. A teraz už nasadníme do auta s Maťom Králikom. Najbližšia zastávka, štadión MŠK. Maťo, kde si si robil vodičák? Robil som, keď som mal 17 rokov, vlastne v Prievidzi, keď stade pochádzam, tak som to tam aj trochu poznal. A z autoškoly, keď som išiel prvýkrát na kruhový objazd, no, tak som nevedel, či mám prv točiť, alebo som nevedel, na čo sa mám sústrediť, a skoro som vybočil niekde preč. Asi najviac máš zmaknutý rajec a v podstate fačkovú, keď do Prievidze chodíš? Tak to už fakt skoro poznám na spameť, ale musím dávať stále pozor, lebo sa môže vyskytnúť hocičo na ceste a musím byť opatrný. Niekedy mám náladu na vypekanie hudby a niekedy idem pomaly a užívam si jazdu. Dokážu ma vytočiť niektorí vodiči, ale môže sa to stať aj mne, že idem do nejakého cudzieho mesta a nepoznám tam ulice, tak môže sa to stať aj mne, tak sa to snažím brať s nadhľadom. Tak párkrát som dostal pokuty, ale ani nie za rýchlosť, skôr za normálnu kontrolu, že som nemal všetky papiere pokope alebo také niečo, čiže nič také extra. Si naozaj rýchly, čo môžeme teraz momentálne vidieť, lebo už sme skoro na štadióne, tak skús povedať, ako ide táto nová Kia Sportage, ktorú sme vyfasovali. Tak ide veľmi dobre zatiaľ a dúfam, že pôjde aj naďalej tak. Nielen milovníkov dobrého jedla pozývame do reštaurácie Západná. Určite ste už postrehli, že bývalý bufet na západnej tribúne sa zmenil. Ten priestor, ako majú možnosť diváci vidieť, je myslím si, že veľmi pekný. Je to tu útulné, čiže všetky ohlasy sú viac menej pozitívne na ten interiér a jedlo zatiaľ všetci chvália, takže sme na dobrej ceste. Poďme k tým raňajkám, chalani začka tu raňajkujú, čo také potrebujú, alebo teda čo im ponúkate? Tak realizačný tým asi nastavil nejaké podmienky, pretože sú predsa futbalisti v nejakej záťaži, takže majú stanovené nejaké veci, v ktorých sme my im vyhoveli, vlastne nejaký špeciálny druh, šuniek, studené veci. To sa snažíme nejako dodržať, vlastne tie pokyny, ktoré sú od ich trénerov. Reštaurácia Západná funguje naplno. Podľa šéfkuchára si ľudia zvykajú chodiť aj mimo zápasov. No, našim cieľom nie je nejako to extrémne masírovať, pretože radšej 10 spokojných zákazníkov a 100 ako 100 nespokojných, takže pomaličky pribúdame. Každý deň sa to nejak pomaly stupňuje, zvyšuje. Vy ste hlavne fanúšikovia gastronomie, ako kuchári samozrejme, stávajú sa z vás aj fanúšikovia futbalu? Tak určite, nemal som ani taký veľký prehľad, ani som to nepoznal, pokým som neprišiel tu, lebo vlastne každý deň, každý, s ktorým som v kontakte, rieši ten futbal, takže spoznávam a dostávam sa hlbšie do toho. Môžete tu chodiť sledovať aj naše vonkajšie zápasy alebo besedy s našimi hráčmi. Prvú má už za sebou Filip Hlohovský a tešíme sa na ďalšie. Chcete sa povoziť napríklad aj v tom istom aute ako naši chalani? Poďte si zasúťažiť o auto na víkend. Míšo Klec, Aleš Mandous a Miloš Volešák prijali výzvu skúšky rýchlosti. Traja hráči, 6 kúželov, 1 auto a 1 jednoduchý, ale veľmi zákerný slalom. Napíšte nám na magazín @mskazilina.sk, kto bol podľa vás v slalome najrýchlejší. A povozte sa celý víkend v aute podľa vášho výberu od Autobeky. Určite vám to nepomôže, ale predsa. Poviem len to, že výkony boli veľmi vyrovnané a jeden z chalanov dostal penalizáciu za posunutý kúžel. Tento diel magazínu MŠK vám prinieslo Autobeky na Košickej ulici v Žiline.